Vždycky je to úplne také prekvapujúce, keď robíme tieto akcie a vďaka pánovi máme církev, máme zbory a to je jedna časť Božej práce, ale to, že to, čo Boh robí medzi nami, čo robí vo vnútri, to sa snažíme vyniesť von na ulice, aby ľudia to mohli vidieť, to je rovnako dôležitá časť a vraveli sme o tom, ako Ježíš hovoril o tom svietníku, na ktorý je treba postaviť svetlo a toto je jeden zo spôsobov, ako vieme vybudovať svietník, takisto One Way Fest, takisto tento Street Gospel Túr, čo je zmenšená forma toho Vanway Festu, taká priateľná, aby dalo sa to aj kapacitne, aj personálne obslúžiť celé, obstáť a všetky potreby s tým spojené, aby boli naplnené, je takisto spôsob, ktorým vieme budovať ten svietník, aby svetlo svietilo. A samozrejme, že my nie sme tým svetlom, nikto z nás, ktorí tam ideme, nikto z dobrovoľníkov nie je tým svetlom, ale my máme to svetlo, pretože svetlo sveta je Ježíš. Amen. A povedz, ja tomu verím, že Ježiš je svetlo sveta. A keď mám Ježiša, viem svietiť. Amen. My sami nie sme to svetlo, samozrejme, a nikto to ani netvrdil a nikto to nehovorí, že my by sme boli tým svetlom, ale máme svetlo a preto nemôžeme močať, pretože to, čo sme sami zažili, to, čo sme sami videli, to, akým spôsobom Boh sa nás dotkol, o týchto veciach je treba hovoriť. A tiež sme to svetlo nemali, nepoznanie, ale iní ľudia nám slúžili evanílium, aby sme spoznali pána Ježiša Krista. A presne tak, teraz, keď prichádzame k Bohu, pretože samozrejme my milujeme Boha z celého srdca, hľadáme pána, ale my prichádzame k Bohu, stretávame sa s ním, máme s ním spoločenstvo a Boh nás posiela s tou silou, ktorú od Neho príjmame, nás posiela späť medzi ľudí, aby išli sme k ľuďom, pretože pán obrovským spôsobom miluje ľudí, miluje každého jedného človeka a keďže veľmi veľa rokov tento národ žil v temnote a teraz znovu môžeme vidieť to, ako nepriateľ snaží sa zakrýť národy temnoty, a prikryť ich skutočne obrovskou, obrovskou temnotou, sa snaží prikryť národy a životy ľudí, znovu je potrebné, aby toto svetlo svietilo. A ja som bol počas minulého víkendu, keď bola konferencia, už aj predtým, nebol som na bohoslúžbe aj pred konferenciou, lebo bol som v Belgicku, pozvali ma tam slovenskí hromovia, aby som slúžil na jednej konferencii, ktorú tam mali. A keď som tam prišiel, bol som prekvapený, pretože to bola iná vzorka ľudí, ako sme my, pretože my sme boli takí stihodní hriešníci, že? <laughs> Sice sme hrešili tiež, ale stihodným spôsobom, hej? že aspoň sme sa tvárili, že sme slušní ľudia. Oni ani sa netvárili, že sú slušní ľudia. <laughs> Oni iba hrešili, ale netvárili sa, že sú slušní, pretože všetci brali drogy, boli díleri, chlapi boli pasáci, väčšina z nich sedela v base a tak ďalej. Ale musím vám povedať, že všetci milujú Ježiša, zanechali hriechy, chodia do práce, vstávajú o 5. o 6. ráno a pracujú a sú šťastní, že môžu pracovať a žijú pre pána a kážu evangélium. To je obrovská vec. Ďaká Bohu. Amen. Napríklad, keby som sa spýtal, kto ráno stáva o 5. do práce, tak niektorí by zdvihli svoju ruku, ale nebolo by nás moc asi. Ani ja nestávam ráno o 5. do práce. Ďaká pánovi. Ale není mnoho nás takých a tam každý pracuje takýmto spôsobom, preto aby mali voľné a aby mohli žiť pre pána, stále evangelizujú svojim priateľom, kunčaftom, s ktorými predtým žili vo svete, týmto hovoria o pánovi, kážu im evangelium a títo ľudia sa obrácajú a prichádzajú k Bohu. Ale čo ma prekvapilo, bolo to, že skutočne, keď hovorili o tom, že... Aká, aké formy okultizmu sú prítomné na tom mieste, tak trošku ma to prebralo do reality, pretože samozrejme o všetkých možných veciach vieme, čítame Bibliu a vieme aj tu, že sa dejú rôzne veci, ale znovu ma to trošku tak vrátilo do reality, pretože predsa žijeme v takej spoločnosti, kde ľudia sa snažia tváriť, že sú skutočne veľmi usporiadaní, že ich životy sú úplne dobre, dobre fungujúce ale spoločnosť je rovnako úplne presiaknutá e, mágiou, čarovaním, satanizmom a všetkými možnými týmito vecami. Na školách začínajú fungovať v rámci detských klubov rôzne, e, rôzne e, čarodejnícke kluby a rôzne podobné veci. Na stredných školách toto funguje. Niekto mi minule hovoril, že na Refreshery písali, že tu v Bratislave na nejakom gymnáziu ktoré je veľmi progresívne ladené, otvorili satanistickú skupinu v rámci voľnočasového nejakého programu pre študentov a veľmi si to chvália, tá škola je na to hrdá. Teda je vidieť to, že svet skutočne pohyňa sa obrovským spôsobom niekde úplne opačným smerom a ja osobne cítim, že to je naša úloha, že v tejto dobe je treba skutočne ísť a je treba kázať evanienium, je treba kázať Božie kráľovstvo. A ja keď som sa stal kresťanom v 90. rokoch, vtedy Derek Prince už dávno o tom vyučoval, už aj v 80. rokoch vyučoval o tom, že pred vyvrcholením veku ten konflikt skutočne, ktorý bude prebiehať vo svete, duchovný konflikt, nebude na základe teológie, na základe filozofie a rôznych týchto vecí, aj keď je treba sa zaoberať aj týmito oblastiami, samozrejme, preto aby sme menili svetonázor a borili pevnosti v mysliach ľudí. Ale on už tedy hovoril, že ten konflikt bude na úrovni moci, na úrovni toho, ako nám hovorí aj druhý list Timoteovi, že tak, ako Mojžiš sa postavil proti egyptským čarodeníkom, presne týmto spôsobom, to bude celé prebiehať. A vďaka pánovi, že máme celkom charizmatickú církev, poznáme pomazanie, poznáme božiu moc, všetky tieto veci sú prítomné medzi nami a v malom meritku, v tom uzavretom meritku v rámci církve, v rámci komunity sme videli všetky tieto veci, ako sa dejú. A teraz je čas, aby tieto veci skutočne sa dostali von, aby sa dostali na ulice, aby sa dostali medzi ľudí. A ja tomu verím tak, tie čísla skutočne boli obrovsky povzbudzujúce. Po, ceste sem som si prečítal Peťovú sms lebo som ho poprosil, aby zozbieral dáta. A zatiaľ videl som 384 ľudí, ktorí reagovali na evanielium s tým, že boli ochotní pomodliť sa modlitbu spasenia, boli rôzne modlitby za uzdravenia a všetky tieto veci. Boli toho súčasťou. A nie je to zatiaľ tak, že ľudí by sme volali pred pódium a takáto obrovská masa ľudí by sa dostala pred pódium a tá služba, ktorú robíme, má dve dôležité časti. Jedna je tá, kde je tá produkcia na pódiu a všetko to, čo je s tým spojené, aj tie hrady, skákacie a to, aby rodiny sa tam pristavili. Ale obrovsky dôležitú prácu robí práve ten evangelizačný tím, tí evangelisti, ktorí sú aj odtiaľto, aj z Trenčína, aj z Martina a spoločne odchytávajú týchto ľudí a face-to-face face s nimi hovoria, pretože tie modlitby spasenia skutočne takýmto spôsobom prebiehajú, že na osobnej rovine ľudia príjmajú Ježiša a sú dotknutí Božou mocou, sú dotknutí Božím kráľovstvom a je to veľmi dôležité, pretože aj to, že je tá produkcia, aj to priťahuje pozornosť, ale potom je dôležité, aby sa to doťahovalo ďalej. Teda Títo evangelisti robia obrovsky dôležitú prácu. a Aj Peťo, keď teraz hovoril o tom, že budeme mať obrovské množstvo let, tak minulý rok, keď sme mali One Way Fest, tak táto evangelizačná skupina išla a rozdávala tieto letáky, ale potom nemali čas robiť tieto rozhovory a tento rok musíme trošku to vymeniť, pretože nepošleme evangelistov, ktorí ľudí majú, ktorí bezprostredne rozprávajú s ľuďmi o Ježišovi a vedia ich privádzať k pánovi. Týchto ľudí nepošleme, nepošleme ich ako kolpoltérov, aby išli a rozdávali letáky, ale musíme nájsť inú skupinu inú ľudí, ktorá toto pôjde urobiť, tak ako Peťo povedal, že na to nikto nepotrebuje ani vysokú školu, ani nemusí byť veľmi obratný v reči, ani nič iné. Stačí ľuďom povedať, dobrý deň, chcem vám vás pozvať, pozvať a odovzdať im leták, aby títo ľudia, ktorí osobne rozprávajú s ľuďmi, aby tam mohli slúžiť evanieliom a mohli osobne s ľuďmi rozprávať o Ježišovi, viesť ich k tomu, aby prijali pána a aby boli dotknutí Bohom. A vieme, že Ježiš nám dal to veľké poslanie. On povedal, že chodte, činite učeníkmi všetky národy, krstiať ich meno Otca, Syna aj Svetého Ducha a zachovávajúc, a učiac ich, aby zachovali všetko, čokoľvek som vám prikázal. A my sme ešte iba na začiatku. Celá táto služba sa ešte iba buduje, profiluje a zatiaľ ešte iba prvý bod z týchto, z týchto štyroch bodov, iba prvú programovú úlohu, zatiaľ sme začali v nejakej miere naplňať, pretože prvá vec je, že Ježiš povedal, aby sme išli. A tu na, v tejto oblasti skutočne vďaka pánovi máme veľmi dobrý tím a s tým, že máme tím poskladaný z bratov a sestier z viacerých miest, máme možnosť, aby mali sme kvalitnejší tím, ktorý je aj personálne schopnejší a veľmi dobre sa to formuje, pretože napríklad v Lohovci skoro po, o iba polovica tých ľudí, nie je to iba polovica ľudí asi je uverila, tu sme boli o jeden deň dlhšie, ale čísla stúpli na dvojnásobok, teda dá sa vidieť, že má to obrovskú výpovednú hodnotu, skutočne dá sa vidieť, že ľudia sú otvorení pre Evangelium a pre Božie kráľovstvo, ale sú pred nami ďalšie výzvy. Jedna je tá, aby sme stále dvíhali tú kvalitu, ale druhá časť je, že našou úlohou je, aby sme od Boha získali aj tú múdrosť a pochopenie, ako z tohto množstva ľudí je možné získavať učeníkov. Pretože Ježiš povedal, chodte a vďaka pánovi ide Amen. A zvihni jednu ruku a povedz, ďaká Bohu, ja som to súčasťou. Amen. Ale Ježíš išiel ďalej a povedal, aby sme aj činili učeníkov a to je tá výzva, ktorá je pred nami aj ohľadne One Way Festu, aj ohľadne týchto Street Gospel Tour, aby začali sme prichádzať na to, aby Boh nám dal múdrosť, milosť, pomazanie na to, aby čo najviacej z týchto ľudí sme vedeli získať pre pána. A ja som bol nedávno na jednom stretnutí pastorov, kde ohľadne jednej, jednej takejto podobnej evangelizačnej aktivity, ktorú budeme robiť v Nitre, kde sme pozývali kresťanov z iných zborov, aj z apoštolskej církvy, aj z ďalších dvoch denominačných skupín, ktoré tam fungujú a zborov. A keď som s nimi rozprával, niektorí sa hneď pýtali, že koľko ľudí z toho vie prísť do zboru. A ja som im vysvetľoval, že to je úplne zle položená otázka, pretože ty sa nemôžeš spýtať, koľko ľudí príde do zboru, pretože to vytvorí taký alibizmus, že potom ani nemá zmysel nič urobiť. Ale to nie je pravda, pretože prvý krok je, aby sme išli a keď ideme, Boh nám ukáže druhý krok a síce, ako z toho množstva získavať učeníkov a to je tá úloha, ktorá je pred nami. Ďalší krok bude to, aby ľudia sa, aby sme ich priviedli k tomu, aby boli pokrstení vo vode a aby prijali Svetého Ducha, začali hovoriť novými jazykmi a ďalší krok bude to, aby sme ich vyučovali z Božieho slova, aby sa stane súčasťou církve a aby sme ich vyučovali z Božieho slova, aby tie isté veci, ktoré my robíme, aby aj oni robili ďalej. Aby žili pre pána, aby vedeli úplne zanechať bezbožný spôsob života a aby celý ich život, ich svetonázor, ich myslenie, aby bolo obnovené Božím slovom. To sú pred nami úlohy, ktoré stoja pred nami, ale pokiaľ by sme nevykročili, nemohli by sme sa dostať niekde ďalej. Tak ako keď niekto stavia dom, najprv je treba vykopať jamu. On síce nechce bývať v jame, nikto nechce chce bývať v zemlánke, ale keď niekto chce postaviť dom, musí najprv vykopať jamu, aby spravil základy a pritom on chce, aby hore stála strecha a aby dom bol čo najväčší, ale predsa čím väčší chce mať dom, tým musí kopať hlbšie do zeme. A to vyzerá trošku bláznivo, pretože on chce ísť hore a začne pracovať dole a rýpe sa, díva sa do zeme a rýpe sa v zemi, ale skutočne iba týmto spôsobom sa dá budovať a presne tak my zaoberáme sa tým, že teraz sa zaoberáme tými vecami, že sme vyšli, vystúpili a naplnili sme prvý bod a čakáme, že Boh s nami bude jednať, začne sa nás dotýkať, začne pracovať na našich životoch, aby sme sa dostali k ďalšiemu bodu, aby Svetý Duch nás vyučoval v tom, ako z tohto množstva je možné získať učeníkov, ľudí, ktorí nasledujú pána Ježiša Krista, pretože to je ďalší logický krok. A ja verím tomu, že keďže Boh je staviteľom církvy, my sme iba spolupracovníkmi pánovými, ale Boh je ten, ktorý buduje církev, nerobíme to my, ani ty, ani ja bezprostredne to nerobíme, my sme spolupracovníkmi pánovými, ale církev buduje pán, církev buduje Boh. My pracujeme, spolupracujeme s ním, ale ten výsledok vždycky prichádza jedine od Boha. Máme napríklad 127. žán, ktorý nám hovorí, že ak nebude hospodín stávať dom, nadarmo sa namáhajú tí, ktorí ho stávajú. Ak nebude hospodín strážiť mesto, nadarmo bude strážca na jeho hradbách, dokonca hovorí, že je to zbytočné zavčasu stávať a neskoro sa lebo Boh aj tak dáva svojmu milému sen. A nehovorí, že je zbytočné pracovať, ale hovorí, že ak v tom není Božia ruka tak není nejakým spôsobom zaručený výsledok. Môžeme do toho dať veľmi veľa energie, veľmi veľa peňazí, veľmi veľa emócií a veľmi veľa ľudí do toho vieme vtiahnuť. Ale ak sa za to nepostaví Boh, tak to nepriniesie žiaden výsledok. A práve preto naša úloha je, aby sme, aby sme dôverovali tomu, že skutočne Boh buduje církev, buduje Božie dielo, Božiu prácu, aj túto evangelizačnú službu. A zatiaľ sme skutočne v kroku jedna, ale keďže už vidíme, že skutočne celkom dobre sa to začína stabilizovať, že nie je to náhoda, že niekto sa obráti, ale vidíme, že znovu a znovu tieto veci sa dejú, tak za tým logicky nasleduje krok číslo 2 a my veríme, že Boh sa nás dotkne, Pán nám dá múdrosť. Amen. Pán nám dá múdrosť. Amen. Povedz, menej Ježiš, ja viem, že Ježiš sa stal múdrosťou od Boha. Aj spravodlivosťou, aj posvetením, aj vykúpením. Amen. A keď máme Ježiša, máme múdrosť. Možno sme ju ešte nenašli, ale ak máme Ježiša tak už máme múdrosť. Možno sme ju ešte nepoužili, alebo možno ešte sme neotvorili ten správny šufrík. keď manželka pošle do chladničky, tak väčšinou je, že aj tak si to bude musieť nájsť sama, lebo ja ju otvorím a zavrem. <laughs> a nikdy neviem, že kde to mám nájsť, čo, po čo ma poslala. A je to veľmi podobné aj s nami, že my máme múdrosť. A ja jej hovorím, že kde to tam je? Ona hovorí, že v chladničke. A ona hovorí, že to tam nevidíš? A ja hovorím, nie. A takto, keď sa ešte chvíľu doťahujeme, tak potom hovorí, že uhni, vyberem si to sama. Ale podstata je veľmi jednoduchá. Ono to tam je. A chcem vám povedať, že Božie slovo nám to hovorí znovu a znovu, že možno ešte sme neotvorili ten správny šuflík, možno si nenahmatal tie veci tam, kde sú, ešte si si ich nevšimol, že tam sú, ale vďaka pánovi v Kristovi už máme všetko. A všetko to, čo potrebujeme, už je v dome. Toto hovorí Božie Slovo. Máme jeden príbeh, možno z toho urobíme celú jednu sériu, ale máme v Biblii taký príbeh o Elizeovi, kde keď bola tá chudobná vdova ktorej muž bol medzi synmi prorokov a preto, že iba z časti poznal Božie slovo, tak sa stalo, že zadlžil celú rodinu a potom aj zomrel, pravdepodobne veľmi sa trápil a zadlžil rodinu a kvôli tomu celá rodina sa mala dostať do otroctva. Mali stratiť majetok a ešte aj deti mali zostať zadlžené a preto išla k Elizeovi a pýtala múdrosť, pýtala, že čo majú robiť. A že on bol medzi synmi prorokov, slúžil pánovi a stala sa tak to vec. a vtedy Elizeus prišiel a hovorí, čo máš doma? A ono hovorí, nemám nič, mám iba nádobu oleja. Hovorí, tak dobre, tak donies to, čo máš, priniesla olej a hovorí teraz, zhromaždi nádoby, koľko sa dá a musela ich zhromaždiť veľmi veľa, pretože, pretože keď začala liať ten olej, tak olej sa neminul, olej, sa, olej stále tieko z tej jednej nádoby až dovtedy, kým všetky nádoby, ktoré priniesla, boli naplnené a keď to predala, tak vyplatila celú dlžobu. Ešte ostalo niečo na to, aby mohli rozbehnúť ďalší život, aby deti mohli doštudovať a tak ďalej, a aby mohli rozbehnúť nejaký nový biznis a mohli pokračovať ďalej. A podstata príbehu je veľmi jednoduchá. A síce, že všetko to, čo bolo potrebné, už bolo v dome, len bolo dôležité, aby na to prišla Božia moc. A priatelia... Všetko to, čo je potrebné na to, aby my sme mali prebudenie, všetko to, čo je potrebné na to, aby sa rozšírilo územie, všetko to už je prítomné v dome. Len hľadáme Boha, aby stále silnejšie s nami jednal, aby na nás prichádzala väčšia Božia moc, pretože to, čo vypôsobí ten zázrak, to tu už je. Amen. A povedz, všetko potrebné už je v dome, už je v církvi. Amen. To, čo je potrebné na to, aby Boh sa viacej hýbal, to, čo je potrebné na to, aby táto služba ešte viacej expandovala, aj to, čo je potrebné na to, aby z toho množstva ľudí, ktorí sú zasiahnutí evaneliom, aby začali z toho prichádzať učeníci, už to je prítomné v dome, len musí na to prísť Božia moc, aby to začalo fungovať, ale už to je prítomné v dome. Amen. Keď niekto hľadá uzdravenie, aj to potrebuješ vedieť, že všetko to, čo na to potrebuješ, už je prítomné v dome. My sme dostali mieru viery, dostali sme Božie slovo, sme naplnení svetým duchom, poznáme moc, ktorá je v krvi Božieho Syna všetko to, čo potrebujeme, už je v dome. Možná, že to nevidíme a možno splašenie beháš vo svojom živote a hľadáš, že kto by ti pomohol, ale Biblia presne toto hovorí, že všetko to, čo potrebujeme, už je v dome, len je dôležité, aby sme dovolili Svetému duchu, aby on s tým začal jednať, aby začal jednať aj s tebou, aby začal jednať aj so mnou, ešte viacej ako doteraz, aby začal jednať s ostatnými bratmi a sestrami, ale to, ako sa udeje ten zázrak, to už je prítomné v dome. Amen. A viete, že nepriateľ má úplne inú stratégiu, on stále sa snaží obracať našu pozornosť, nie na tie veci, ktoré máme, pretože on veľmi dobre vie, on vie o tom, že všetko to, čo je potrebné na to, aby bolo prítomné požehnanie, všetko to, čo je potrebné na to, aby sme mohli vidieť ten dynamický rozvoj, všetko to už je prítomné aj v tvojom živote, je to prítomné aj v cirkvi, je to prítomné v Božom dome, je to prítomné v tvoj rodine a tak ďalej, tak práve preto obracia našu pozornosť na to, čo nemáme. Nie na to, čo máme, ale na to, čo nemáme. Lebo keď niekto niečo nemá tak to nemá. To je pravda. A z toho je obrovská frustrácia. A práve preto nepriateľ stále obráti našu pozornosť na veci, ktoré nemáme, aby sme nevideli ten potenciál a ten zdroj života a požehnania v tom, čo máme. A my nesmieme dovoliť diablovi, aby takýmto spôsobom oslepoval našu mysel a naše srdce, ale je dôležité aby sme dovolili práve Ježišovi, aby Svetý Duch skrze Božie slovo, aby zasiahol naše srdce a aby obrátil pozornosť na tie veci, ktoré už máme, aby boli objavené, aby vyplávali na povrch, aby boli použité a tak ďalej, aby Božie kráľovstvo mohlo ešte silnejším spôsobom jednať a ešte silnejším spôsobom, aby sa nás mohlo dotýkať. To je jednoduchá logika, ktorú Božie slovo používa a ktorú Biblia má. Napríklad vidíte, keď nastal pát do hriechu, tak Boh povedal úplne jednoduchú vec, ako sa prihovoril hadovi a hovorí, že narodí sa syn zo semena ženy. A to je zaujímavé, pretože Eva bola prvá, ktorá zhrešila a Boh hovorí, že zo semena ženy sa narodí syn, ktorý prinesie víťazstvo nad nepriateľom. Všetko to, čo bolo potrebné, už bolo v dome, len bolo dôležité, aby Boh s tým začal jednať bola, Eva už existovala, a mala muža, ktorý sa volal Adam, teda bolo isté, že sa im narodia synovia a céry. A Boh vedel, že zo semena jednej z tých cér príde na ňu Božia moc, príde na ňu svätý duch a narodí sa Ježíš a on všetko vyrieši. Amen. Nehľadal nejaké riešenie, nepovedal, že teraz bude musieť zase stvoriť niečo nové, nejakú novú bytosť, nejaké nové stvorenie. Alebo hovorí, budem pracovať s tým, čo mám a keď ja do toho zasiahnem, príde na to moja ruka, tak všetko sa vyrieši. A presne tak je to aj s nami, presne tak je to aj so službou, je to s božím dielom. Teda priatelia, dovolte aby Svetý Duch sa vás dotkol, dovol tomu, aby tvoj život bol pripojený k tejto práci aj počas Vanway festu aj počas tých ďalších udalostí, ktoré nás budú čakať, pretože v lete viackrát ešte vyjdeme a aj počas jesene viackrát pôjdeme a nechceme to veľmi siliť, pretože viem, že personálne nie sme ešte až takí silní, aby sme mohli napríklad každý týždeň alebo každý druhý týždeň niekde výjsť, ale aspoň raz za mesiac budeme sa snažiť, aby vždycky niekde sme išli a mohli rozprávať s ľuďmi, aby to svetlo Evanéria svietilo a zasahovalo životy ľudí. Amen. Takže poprosím vás, nájdime Izajáš, 43. kapitola. Chcel by som hovoriť dneska o modlitbe, pretože je to veľmi dôležitá časť Božej práce. A my vieme, že Božiu moc, ktorá v nás pracuje, Svetého Ducha, ktorý pracuje s tebou a so mnou, máme dve možnosti, ako vieme uvoľniť túto Božiu moc. Ako ju vieme spraviť prístupnú pre tento svet, ako vieme spôsobiť to, aby táto Božia moc neostala len súčasťou nášho života, ale aby išla ďalej aby tá rieka, pretože viete, že o Svetom duchu pán Ježiš povedal, že my príjmeme, že rieky života začnú vytekať z nášho vnútra, z nášho brucha budú vytekať rieky života a to je rieka, ktorá obživuje tento svet, ktorá prináša život do tohto sveta. A my máme dva spôsoby, ako vieme túto rieku, ten život a tú rieku života uvoľniť, aby ovplyvňovala tento svet a aby vytekala ďalej. A aj to je zaujímavé, že keď Ježíš vravel o Svetom Duchu týmto spôsobom, povedal, že v nás je tento prameň, v nás sa otvorí tento prameň, ale nepovedal, že ten prameň je to len na to, aby, aby obveseloval nás alebo aby neprestajne obživoval nás, ale ten prameň má jeden cieľ, aby rieka života začala vytekať z nášho vnútra a aby prúdila smerom von a aby skutočne zasahovala tento svet. A máme dva spôsoby, ako vieme túto moc Božieho kráľovstva uvoľniť. Jeden z nich je služba, evangelizačná služba alebo proste služba, ktorú robíme vo svete. To je jeden spôsob, ktorým vieme uvoľniť túto moc a túto silu a je veľmi dôležitá. Samozrejme, že to, že ideme, robíme túto službu, je to veľmi dôležité, ale máme ešte aj druhý spôsob. A je dôležité, aby tie dva spôsoby sa spojili, aby tá moc bola ešte intenzívna a aby spôsobila ešte väčšiu efektivitu a ten druhý spôsob, ako vieme uolniť túto rieku života a tú moc, aby zasahovala tento svet a aby menila svet, pretože viete, že ľudí, o ktorých čítame v Biblii, ako Abraham, Izák, Jákob, čítame o Mojžišovi, čítame o prorokoch, čítame o kráľoch, Boh nikoho z nich nepovolal len na to, aby ich život bol sa stal nejaký úspešný, bezproblémový. To je jedna časť toho, že Boh s nami jedná, ale s týmito ľuďmi Boh mal cieľ a plán, aby menili a ovplyvňovali svet, v ktorom žijeme. Pozrite, napríklad Dávid, keď sa dostal na trón, tak to nezmenilo iba jeho. Je to, že sa dostal na to miesto, kde ho Boh povolal, to zmenilo celý národ. A skutočne každý človek, ktorý začne naplňať to, k čomu ho Boh povolal, nikdy to neovplyvní iba teba. Nikdy to neovplyvní iba, ja neviem, tvoju rodinu, ale ak nájdeš to miesto, ktoré Boh má pre teba, tak to ovplyvní stále viacej ľudí. A keď spoločne naplňame tie úlohy, ktoré Boh nám dal, tak je v nás potenciál, aby sme začali ovplyvňovať región, aby sme začali ovplyvňovať celé mesto, aby sme začali ovplyvňovať celý národ a tak ďalej. V cirkvi je toto povolanie, je v cirkvi ten život, ktorý toto vie spôsobiť, ale podstata je v tom, aby každý kresťan pochopil, že nás Boh nepovolal len na to, aby my sme mali nejaký dobrý bezproblémový život. Toto znovu poviem, to je jedna časť toho, aby, aby to takýmto spôsobom fungovalo, že Boh nám chce dať dobrý život, ale naše povolanie je o mnoho väčšie a skutočne, keď nájdeme to miesto, ktoré Boh pre nás pripravil, každý z nás, aj ty, aj ja, keď nájdeme to miesto, tak vtedy začneme ovplyvňovať aj svoje okolie, lebo vďaka Bohu nás sa Boh dotkol ale počase, ja to vidím, že kresťania, ktorých sa Boh dotkol, ale nenájdu to miesto, ktoré Boh pre nich pripravil, a to miesto môže byť aj len také, že Ježiš hovorí o hrivnách, že prečo si nezobral hrivnu a nedal si ju aspoň do, na stôl bankára, aby on s ňou pracoval a aspoň nejaký úrok, aby z toho bol, keď aj by nebol výnos 100% každý rok, ale dobre, bolo by aspoň 10%, aspoň by to z časti vykrylo devalváciu, ktorá je dnes veľmi vysoká, inflácia a tak ďalej, aspoň časť strát by to vykrylo, ale keď si s tým neurobil nič, tak to bolo úplne zlé. A presne tak, keď niekto napríklad nenašiel ešte to miesto, ktoré má, tak môžeš začať podporovať ľudí, ktoré toto miesto už našli. Môžeš ho podporovať svojou modlitbou, môžeš ho podporovať tým, že je veľmi dôležitý, ten, veľmi veľa praktických úloh, ktoré sú okolo týchto vecí. Napríklad VARVEYFEST aj minulý rok, keď ho to spomenul, mali sme 150 dobrovoľníkov a keď sme spočítali tú iba priemernú mzdu, ktorú by dostali títo ľudia, ktorí pracovali dobrovoľníci a počet odpracovaných hodín behom tých troch dní, ktoré, ktoré do toho bolo treba dať, tak hodnota One Way Festu vyskočila na štvornásobok toho, čo my sme do toho investovali. Pretože tá hodnota je aj v práci, ktorú treba urobiť. Tá práca, niekto si povie, že to je úplne obyčajná práca, že nestal na, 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 na pódiu, nevydával svedectvo, nekázal, za nikoho sa nemodnil, nikto nebol uzdravený ale na to, aby niekto mohol stať na pódiu, sú iní ľudia, ktorí to pódiu museli postaviť. Sú iní ľudia, ktorí urobili kopec inej práce, starali sa o to, aby neostalo tam jedno veľké smetisko po troch dňoch a tak ďalej. To všetko je práca, ktorú je treba urobiť a to je súčasť veľkého povolania. Možno sme to tak nechápali, lebo sme si mysleli, že iba tí ľudia sú dôležití, ktorí kriesia ľudí z mŕtvych. A musím vám povedať, že ak niekto má povolanie kriesiť ľudí z mŕtvych, a niekto ešte nenašiel svoje povolanie, ale iba chodí a upratuje za tým, ktorý krie mŕtvych, tak robí rovnako, je súčasťou jednej práce, tej istej práce, je súčasťou kriesenia mŕtvych, aj keď on ešte nikoho neskriesil. Amen. Halenuja. Takže si povolaný, aby si bol súčasťou. Amen. Zvihni jednu ruku a povedz, Boh ma povolal aby som bol tohto súčasťou. Amen. Izaja 43, vďaka pánovi. Môžeme nájsť, máme tu veľmi silné slovo, ktoré nám Boh hovorí. Budeme hovoriť teda o modlitbe, pretože aj teraz, aj počas letných mesiacov je veľmi dôležité, aby církev sa modlila, pretože v lete naša pozornosť hodne sa rozbíja rôznymi vecami, ako je cestovanie a taký ten hedonistický spôsob života. A ja som si všimol, že počas letných mesiacov sa dá veľmi dobre modniť. Všimol som si, že veľmi je, sa dá dobre získať čas napríklad na štúdium Biblie alebo na štúdium rôznej dobrej kresťanskej literatúry. A práve preto, že po One Way Feste už začnú pomaly sa, rozbie, začnú sa rozbiehať tie dovolenkové sezóny a výjazdy a tak ďalej. Práve preto už je treba, aby sme sa dívali aj za to, čo bude neskôr. A veľmi je dôležité, ja to veľmi mám na srdci, cítim to už dlhší čas aj po tej mediálnej kampanii, ktorá bola voči nám, že cirkev sa musí modliť. Je to jedna z vecí, ktorú nesmieme opustiť. Nie je to jediná vec, ale je to súčasť toho povolania, ktoré máme, je, aby sme sa modlili. Amen. Drgni do svojho suseda, neprestávaj sa modliť. Amen. Halenúja, pakuj sa modliť. Nie, že povieš, ten jeden sa nemodlím ako Bohuslav. <laughs> Ďaká pánovi. Kozenka ti nezdechla, nebo žiadnu nemáš. <laughs> Amen. Takže my sme modliaci sa ľud. Jongičo to hovoril veľmi jednoducho. Hovoril, ryba pláva, vtá lieta, kresťan sa modlí. Je to veľmi jednoduché. A my vieme, vidím, že skutočne je odpor voči tomu, aby kresťania sa modlili kvôli časovému stresu z rôznych dôvodov. A ja by som vám rád povedal, priatelia, že kto sa nemodlí, môže veľmi veľa vecí vedieť o Bohu, môžeš poznať veľmi veľa vecí z Biblie, ale nikdy sa nestanú súčasťou tvojho osobného života. Budeš o nich vedieť, ako o nejakých faktoch, ako o nejakých fenoménoch. Preto sa stane, že niekedy kresťania po nejakom čase odpadnú, pretože cítia to, že niekde ako keby zišli z cesty, pritom môžu ostať morálni, ostanú súčasťou cirkvi, ostanú ľuďmi, ktorí čítajú Bibliu, pretože to je jedna z posledných vecí, ktorá príde na rád, že ľudia prestanú čítať už aj Bibliu, ale možno... Za celý čas nikdy sa nezačal modliť a práve modlitba je rovnako dôležitý stĺp kresťanského života ako čítanie Biblie. Pretože Božie slovo je pravda a skutočne je to pravda, ktorá pracuje v našom živote, ale aby my sme túto pravdu poznali osobným spôsobom a aby nás oslobodila, k tomu je dôležité, aby, aby, aby sme Božie slovo praktikovali a prvá vec, ako začneš praktizovať Božie slovo vo svojom živote je, že staneš sa modliacím sa človekom. Teda modlitba je jeden z kľúčových pilierov preto, aby náš duchovný život stál veľmi pevne, aby sme vedeli nájsť to miesto, ktoré sme od Boha dostali a aby sme ho vedeli naplniť. A máme veľmi veľa spôsobov, ktorými sa vieme modliť, ktorými, sme, ktorými vieme pristupovať k Bohu. Jeden je to napríklad úplne kľúčová vec, je, ja vidím, že keď Henry začal sem chodiť, Henry Hin, a aj počas leta znovu príde, aj tu v Bratislave bude slúžiť, keď Henry začal chodiť a priniesol ten dôraz na uctievanie, tak vďaka pánovi videl som, že veľmi veľa kresťanov toto oslobodilo, pretože spoločenstvo s Bohom skutočne základným pilierom, ako sa dostať do Božej prítomnosti, základným faktorom, ako ty vieš vojsť do Božej prítomnosti, aby Boh sa ťa osobným spôsobom dotkol, je uctievanie živého Boha. A vieme, že Ježiš hradá ľudí, ktorí by ho uctievali v duchu a v pravde a je to úplne, úplne základná vec. Napríklad to, aby sme vedeli Boha uctievať uprostred rôznych životných tlakov, rôznych životných problémov, ktorými sme konfrontovaní. Uprostred toho, keď začneš uctievať Boha a začne sa ťa dotýkať Svetý Duch, začne Božia prítomnosť s tebe pracovať, to ti vie pomôcť napríklad, aby mysel neostala negatívna, ale aby ostala stále, aby stále v tebe ostali myšlienky viery, pretože cez uctievanie, keď sa stretneš s Bohom, tvoja pozornosť sa sústredí na pána sústredí sa na jeho osobu a, a, a vtedy stále vie v tebe pracovať nádej, vie v tebe ostávať dobré očakávanie a vieme premáhať božou dobrotou a božou milosťou, vieme premáhať diabla, vieme premáhať rôzne okolnosti a vieme chodiť vo víťazstve. Teda uctievanie je jeden, jedna kľúčová vec k tomu, ako vstupovať do Božej prítomnosti, ako je možné Boha osobne nespoznať. A vidím, že je skupina kresťanov, ktorých to napríklad veľmi začalo baviť, ale treba povedať, že ani uctievanie nie je úplne všeliek na všetko, pretože Biblia nám hovorí o rôznych druhoch modlitby, ako sa modlieť a napríklad uctievanie je kľúčom k tomu, ako sa dostať blízko k Bohu a byť s ním, ale nedáva odpoveď na to, ako od Boha príjimať tie veci, ktoré pre nás pripravil, pretože uctievanie pripraví nás, pripraví tú pôdu, aby sme boli blízko Boha a aby sme boli v jeho prítomnosti. Ale samotné uctievanie ešte neprináša to víťazstvo a neprináša ten výsledok, ktorý my hľadáme uctievanie zmení nás, pretože vypôsobí osobnú zbožnosť, vypôsobí tú túžbu po živom Bohu, pretože keď sme dotknutí Bohom, tak to je ako keď niekto ochutná proste nejaké dobré jedlo, že nevie sa ho nabažiť a chce ho jesť stále znovu a znovu a znovu a znovu. Ja keď niečo také nájdem a manželka sa ma spýta, čo chceš, tak ja jej poviem, že urob zase toto. A potom to jem až dovtedy, kým, sa, kým ma to neumrzí, ale vďaka pánovi, Boh sa ti nikdy nezunuje. Amen. Dobré jedlo sa ti vie ošúchať a potom si povieš, že čo chceš, chceš zase toto. Nie, musíš vymyslieť niečo nové. <laughs> to, na toto už nemám chuť, lebo sa toho preješ, ale vďaka pánovi po Bohu je v tebe nevysýchajúca túžba. Preto aj Božie slovo nehovorí napríklad, že pán je ako dobrý zákusok, alebo nehovorí, že je ako dobrý steak, ale hovorí, že je ako dobrá pramenitá voda. Pretože keď niekto sa naučí piť vodu a získa dobrý, ten získa dobrý pitný režim, tak ti poviem, že tá voda ti chýba a cítiš, že ju chceš stále viac. Jediné, čo sa nám tu na, na zemi okrem vzduchu nezumuje, je túžba potom, aby stále znovu a znovu sme sa napili, nie opili, pozor, <laughs> aby sme sa napili dobrej, čistej vody. A preto Božie slovo hovorí, že pán je ako prámeň čistej vody. Amen. Boh je ako prameň čistej vody. Amen. On ich hneď si dal za jeden. <laughs> za jeden dušok, samozrejme. <laughs> Dobrej pramení tej vody. <laughs> Takže pán je ako prameň vody. Nikdy sa nám nezunuje. Vytvorí sa, tá, na, vytvorí sa v našom vnútri tá túžba, ten smet, tá túžba potom, aby znovu a znovu sme sa s ním stretli. Ale keď vojdeš do Božej prítomnosti, čo robiť ďalej, pretože niekedy cítiš, že je treba ísť niekde ďalej a nevieš, ako to urobiť. A ja chcel by som hovoriť o jednom spôsobe modlitby, ktorý nám Božie Slovo zjavuje, akým spôsobom naša modlitba vie prinášať výsledky. A ja som videl, keď sme začínali službu, keď sme začínali zbory, veľmi veľakrát sme sa modlili presne týmto spôsobom a cítim, že znovu je dobré o tom hovoriť, aby církev týmto spôsobom sa naučila modliť. Takže poprosím vás, Izajaš 43, 25, 26. Hallelujah. Boh nám hovorí sám o sebe. Ja? ja som ten, ktorý vytieram tvoje prestúpenia pre seba a nespomínam na tvoje hriechy. A pripomeň mi, nech sa súdime spolu. Rozprávaj ty, aby si mal pravdu a bol spravodlivý. Amen. Boh nám dáva túto výzvu, aby my sme prišli k nemu a aby sme, aby sme s ním rozprávali a aby sme obhajovali svoj prípad pred jeho tvárou a pred jeho prítomnosťou. A to je veľmi zvláštne, pretože Božie slovo hovorí, že každý, kto sa znovu zrodil do Božieho kráľovstva, stal sa aj dedičom Božím a spolu dedičom Kristovým. A to znamená, že my sme dostali určité zmluvné postavenie, ktoré Boh nám dal a v dnešnej dobe už moc v cirkvi o tomto moc sa nerozpráva. Dneska veľmi veľa dá sa počuť, že tí mainstreamoví kazatelia veľmi veľa rozprávajú o tom, že Boh je tvoj otec a ty si syn, si dieťa a takým patetickým spôsobom o tom veľakrát rozprávajú. A je to jedna časť, je to jedna časť, ale nedá sa povedať, že to v tom je obsiahnuté všetko. Nedá sa povedať, že v tom je obsiahnuté všetko, pretože je v tom veľmi veľa sentimentálnych vecí a vďaka Bohu my máme tento prístup k Bohu, prichádzame k Bohu ako synovia a ako céry, ale Božie slovo hovorí, Boh nás vyzýva k tomu, aby my sme prichádzali aj tým spôsobom, ako keď na súde právnik, advokát obhajuje svojho mandanta aby týmto spôsobom vedeli sme obhájiť samých seba a aby sme vedeli obhájiť svoj prípad pred Božou tvárou v Božej blízkosti a v Božej prítomnosti. Teraz na základe tohto vedeli by sme sa pozrieť napríklad o známy príbeh o, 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 márnotratnom synovi, ktorý nám hovorí o tom, že keď prišiel márnotratný syn, prišiel za otcom a hovorí, otče, daj mi pripadajúci diel môjho dedictva, Otec mu ho dal, pretože to je modlitba, ktorá prináša výsledok. A bol tam druhý syn, ktorý síce tvrdo pracoval a nikdy neurobil nič zlé, ale voči otcovi mal túto výčitku, že koľko som tu drel a pracoval a mne si nikdy nič nedal. A tento syn, ktorý išiel a premrhal tvoj majetok, jemu, keď požiadal, si dal. A ja som ani nežiadal, iba som tvrdo makal a pracoval a mne si nikdy nič nedal. A už tu je možné vidieť jednu vec, že skutočne výsledok v modlitbe prichádza to, je to jeden spôsob modlitby, ktorý Boh chce, aby ako kresťania sme ho poznali a aby sme sa ho naučili praktikovať, je to, že je treba vedieť obhájiť seba samotného pred Bohom. Amen. A povedz, ďaká Bohu, Boh ma povolal, aby som obhajoval svoj život pred jeho tvárou. Amen. A je to úplne kľúčová vec, ktorú je treba pochopiť. A prvý moment, aby niekto mohol týmto spôsobom prichádzať k Bohu, Boh hovorí že je dôležité, aby my sme nestratili istotu spasenia, aby sme nestratili tú istotu, že všetky naše hriechy boli odpustené a boli sme ospravedlnení jeho krvou, pretože ak niekto stratí toto vedomie spravodlivosti z akéhokoľvek dôvodu, ak niekto stratí toto vedomie spravodlivosti, už nevie stáť pred Bohom ako obhajca, aby obhajoval svoj prípad. Pretože viete, že viete, že pred sudcu musí sa vypracovať, každý, kto prichádza pred sudcu, musí si vypracovať tú právnu analýzu a keď niekto začne komunikovať s nejakou právnou advokátskou kanceláriou, tak prvá vec, čo mu ponúknú, je právna analýza, kde posúdia celý prípad a navrhnú spôsob, akým začnú pracovať, aby získali dosiahnutý výsledok. A my vďaka Pánovi, keď máme túto istotu, že máme odpustené hriechy a sme ospravedlnení jeho krvou, keď máme túto istotu tak vieme vypracovať túto právnu analýzu, aby sme vedeli, akým spôsobom chceme pristúpiť k Bohu, pretože my poznáme veľké množstvo Božích zasľúbení. A tie zasľúbenia to sú ako jednotlivé zákony, ktoré, ktoré hovoria v náš prospech. A keď si ich zoberieš, zoberieš si konkordanciu, alebo si zoberieš dobrý biblický program, zadáš si nejaké heslo, vyhodí ti x veršov na hociakú tému, je dobré, aby si sa nimi zaoberal a v Božej prítomnosti, aby si pýtal, aby svetý duch dal ti to slovo, ktoré teraz, pre túto chvíľu ti otvorí cestu, aby si pred Bohom vedel obhájiť sám seba. Amen. Pretože ak máme prichádzať pred Boha týmto spôsobom, tak základná vec, ktorú musíme vedieť, je, že my sa vieme pred Boha postaviť na jeho slovo. Vieme stavať svoj život na Božom slove a vieme pred Bohom seba samých obhajovať Božím slovom. Preto Boh hovorí prvú vec, hovorí, že pamätaj na to, že ja som ten, ktorý odpúšťam tvoje hriechy a hovorí o spravodlivosti a niekedy je treba o tomto hovoriť, pretože kresťania niekedy zle chápu určité veci. My, nepriateľ, veľmi sa snaží, aby v týchto veciach my sme boli oslabení a musím vám povedať, že naša spravodlivosť, a teraz nechcem, aby zle to bolo pochopené, ale my musíme pochopiť, že naša spravodlivosť to nie je to, čo žijeme a akým spôsobom žijeme, naša spravodlivosť je to, čo pre nás robí Ježišova krv. Naša spravodlivosť, tvoja spravodlivosť, o mnoho viacej súvisí s mocou, ktorá je v Kristovej krvi, než s tým, čo si ty urobil alebo neurobil. Pretože my sme boli ospravedlnení jeho krvou. Amen. A povedz, ďaká Bohu, ja som ospravedlnený jeho krvou. Amen. My nechceme Bohu dokázať, že my sme hodní spravodlivosti kvôli tomu, čo robíme. A samozrejme, teraz niekto môže povedať, že no, toto je hypermilostový, presne, toto som si mohol myslieť, že budete tieto veci hovoriť, pretože my to vieme, že vo vašom zbore sa toto káže a teraz si myslíte, že môžete žiť ako chcete a Boh vás bude počuť. A musím vám povedať, že kto toto hovorí, tak je úplne mimo. Proste on nevie, čo rozpráva, vôbec nevie, čo hovorí. Pretože žiaden normálny človek, napríklad žiaden normálny človek nemá rád to, keď by na seba si obliekol špinavé šaty. Pretože kto raz si dá na seba čisté oblečenie, ten už nechce nosiť špinavé. Keď sme boli tínedžeri a chodili sme pracovať, chodil som robiť na stavbu, k sa mi nechcel nosiť tričko na oblečenie prať. A potom po niekoľkých týždňoch už skoro stálo v tej skrini, samozrejme, lebo z roboty som sa išiel zabávať, nechcel som ich brať domov tašku alebo rupsák, aby som to odniesol domov. Ale keď som si to mal obliec, sebe samému sa mi to hnusilo, že si mám obliec takéto oblečenie na seba. A vďaka pánovi bolo to dávno a už som nové stvorenie. Teda môžem o tom slobodne hovoriť. <laughs> Bez toho, aby som sa vám znusil, lebo to bolo ešte pred spasením. A celý môj život bol taký, ako to tričko. <laughs> Ale kto si dá na seba čisté šaty, už nikdy si nechce dať také šaty, ktoré jemu samému by sa zhnusili. A presne takto je, kto raz zakúsi to, že Ježišova krv očistila jeho život, on už nechce žiť v hriechoch, pretože si zamiluje čistotu a svetosť. Koho očistila Ježišova kráľ, ten chce byť čistý navždy. Amen koho očistila Ježišova kráľ, ten chce byť čistý už navždy. Pretože to je najsladší životný pocit, aký môže byť, že na tebe nie je vedomie žiadného hriechu a žiadnej neprávosti. A už nechceš nič také urobiť, aby si sa tam vrátil, pretože kto by chcel žiť napríklad v žumpe? Iba zdemonizovaní ľudia. Ale normálni ľudia nechceli by žiť v žumpe. Nechceli by žiť tam, kde žijú svine napríklad, a tak ďalej. Nikto by tam nechcel bývať na takých miestach. Keď je plný démonov, možno áno, ale v prírodzenom živote nikto by tam nechcel bývať. A s duchovným životom je to veľmi podobné. Ten, ktorá zacítil moc, ktorá je v Ježišovej krvi, už nikdy sa nechce vrátiť do hriechov, v ktorých žil. už nikdy nemusel žiť v hriechoch. Môže občas spadnúť, ale vždycky sa ťahá z toho von, ide, vyzná svoje hriechy, pýta, nech Ježišová krv ho očistí, pretože nechce stratiť Božiu priazeň, nechce stratiť tú ľahkosť, tú radosť, tú čistotu, ktorá v tom je a chce stále chodiť v čistých šatách. Amen. Teda to nie je pravda, ak niekto si myslí, že preto, že hovoríme, že naša spravodlivosť je v Ježišovej krvi, že za to hovoríme, že žite si ako chcete, kľudne žite v hriechoch, tak musím vám povedať, že je úplne mimo, pravdepodobne to ešte nikdy nezažilo, že Ježišova krv by ho očistila, pretože kto toto raz zažije, už to nikdy nechce. Nikdy to už nechce jesť. Nikdy to už nechce jesť. A presne tak presne tak, Božie slovo preto hovorí, aby my sme na toto nezabudli, že Ježišová krv nás očistila, pretože k Bohu, na to, aby sme vedeli stáť na Božom slove, musíme si byť vedomí tejto spravodlivosti, lebo tá nám dáva smelosť, aby sme si privlastnili Božie slovo a stáli na Božom slove pred Božou tárou. Amen. Máme jeden veľmi dobrý príbeh, ktorý nám o tom hovorí. To je Abrahamov príbeh, ako Abraham sa modlil za Sodomu a za Gomoru. A preto pre nedostatok času nebudeme ho čítať, ale ak si zapisujete, Genesis 18 si môžete nájsť, 23 až 25. A je to fantastický príbeh, pretože Boh oznámil Abrahamovi, že Sodoma bude zničená. A Abraham, keď to počul, v ňom sa niečo pohlo a pritom Sodomania boli úplne bezbožní ľudia. Ale v Abrahámovi sa pohlo jeho srdce, pretože mal rád ľudí a Boh mu toto zjavil, že Sodoma bude zničená. A Abraham bez toho, aby, aby mal, nejakú, aby mal nejakú, nejaké vedenie od Boha, aby to urobil, Abraham sa zrazu postavil na svoje miesto a začal hovoriť, že, pane, prosím ťa, že Azda, súdca celej zeme, neurobi súdu, či zahladíš spravodlivého s bezbožným. A začal s Bohom vyjednávať a hovorí, páne, možno je v tom meste 50 ľudí, 50 spravodlivých ľudí, či zničíš celé to mesto, zahladíš a zabiješ 50 spravodlivých kvôli bezbožnosti tomu, toho mesta. A tu vidíte, aká je spravodlivosť obrovsky dôležitá pred Božou tvárou, pretože Boh hovorí, že ak nájdem 50 spravodlivých, tak Sodomu nezničím. Spravodlivosť je obrovsky dôležitý dar. Amen. Povedz, ďaká Bohu za spravodlivosť. A potom Abraham vyjednával a hovorí, pane, prepáč, ale budem ešte hovoriť ďalej, možno bude chýbať 5 do tých 50. A keď bude chýbať 5, za to, že 5 bude chýbať, zahynie tých 45. A takto vyjednával s Bohom a išiel stále nižšie a nižšie, až sa dostal na 10 spravodlivých. A Boh hovorí, že dobre, pretože hovoríš ani kvôli desiatim. Nezničím to mesto. Ale viete, že ani 10 ich tam nebolo. Bol tam iba Lot, jeho žena a jeho tri céry. Teda iba 5 bolo spravodlivých. Ale viete, že práve vďaka tejto modlitbe, ktorú sa modniel, ktorú sa lot modnil, tak ich vyviedol vonku, zobral ich a vyviedol ich zo Sodomie a zachránil ich. Ale to nám dáva fantastický príklad, pretože Abraham, zobral, pretože Abraham mal zmluvu s Bohom. Už predtým sa udiala tá vec, kde zjavila sa dymiaca, dymiaca pec a horiaca fakľa, keď Abraham tvrdo zaspal a rozdenil tie zvieratá a tam v strede prešla táto dymiaca pec a horiaca Fakla prešla stredom a Boh uzatvoril zmluvu s Abrahamom a súčasťou tejto zmluvy bolo to, že celá tá zem prejde do Abrahamovho vlastníctva a on bude jej dedičom. A preto Abraham mal právo, aby išiel a modlil sa aj za Sodomu, pretože Boh zmluvne sa zaviazal, že to je jeho dedictvo, patrí mu to, aj keď fyzicky ju ešte nevlastnil. Preto išiel a modlil sa za tú zem, modlil sa za Sodomu, modlil sa za tých ľudí, pretože vedel, že má zmluvu s Bohom, že to je jeho územie, ktoré mu Boh zasľúbil. A Boh, keď ho počul, to je úplne zaujímavé, Boh, keď ho počul, povedal dobre, pretože si sa postavil na toto miesto a odvážil si sa rozprávať o tom so mnou. Postavil si sa na miesto, ktoré som ti dal pod nás zmluvy, a stál si na ňom kvôli tomu, že si na tom stál, ja to neučiním. Zmením svoje rozhodnutie. Začnem konať tak, ako ty si povedal. A to je veľmi vzrušujúce pretože Boh nám toto hovorí presne, čo urobil Abraham. On nás vyzýva, hovorí, že príď ku mne a rozprávaj ty, aby si bol spravodlivý, súďme sa spolu a rozprávaj ty, aby si bol spravodlivý, aby si obhájil svoj prípad, pretože advokát má jeden cieľ, aby obhájil pred súdom svojho mandanta. Zákonným spôsobom. A Božie slovo hovorí, že presne toto je naša úloha, ktorú Boh nám dal, aby my sme sa postavili na Božie slovo, Prečo? Lebo Božie Slovo je pravda. Je to spravodlivé, večné, nezrušiteľné, nezmeniteľné Božie Slovo. A ak niekto chce skutočne poznať Božiu vôľu, aká je Božia vôľa, musíš sa pozrieť na to, čo o tom hovorí Božie Slovo, čo ti o tom hovorí zmluva. A prídeš na to, že dobre, možno sa za mňa x krát hodniny a môj zdravotný stav sa nezmenil, ale predsa viem, že Božia vôľa je, aby som bol uzdravený, pretože zmluva mi to hovorí. Amen. Preto ideš a hľadáš Boha a možno Boh nechce, aby si bol uzdravený skrze skladanie rúk. Možno chce, aby si sa postavil ako advokát sám za seba pre svoj život. Lebo existuje taký súdny precedens, že mandant má právo obhajiť sa aj sám. Není to síce štandard, ale existuje to, neviem, či aj v našom právnom systéme, ja som to videl len vo filme, nikdy som na súde nebol, nikto ma nikdy nežaloval a tak ďalej, e, iba v škole na mňa žalovali rodičom, ale na súde nikto, vďaka pánovi. A e, teda e, nebol som v takej situácii, ale existuje pravdepodobne taká situácia aj v našom právnom systéme, kedy mandant má právo obhájiť sa sám pred súdom. A Božie slovo hovorí, Boh je sudca celej zeme, a my sme dostali to právo v Kristovi, aby my sme obhajovali samých seba pred Božou tvárou a pred Božím trónom. Máme obhajcu veľkňaza Ježiša Krista Spravodlivého, pretože úloha veľkňaza je presne toto, aby ako advokát stál za nás pred Božou tvárou. Ale my vieme, že Ježiš je veľkňazom nášho vyznania. On je veľkňazom, ktorý išiel zmieriť naše hriechy a on sa nás zastáva podľa toho, ako my stojíme pred Bohom. On sa k tomu pridáva a hovorí, áno, otče, ja s týmto súhlasím, je to presne tak, ako to povedal. Ježíš sa k nám pridáva v tejto modlitbe, ale je dôležité, aby my sme stáli na tom slove, aby sme stáli na tých pravdách a aby sme stáli na tom, čo pre nás zmluva získala. To je obrovský dôležitá vec, aby v tomto sme stáli. A vidíme u Abraháma tri dôležité veci, čo modlitba robí so životom každého človeka. Za prvé, Modlitba, keď je postavená týmto spôsobom, ako hovoríme, teraz nehovoríme o úctievaní, kedy prichádza Božia prítomnosť, ale hovoríme o tom, ako modlitba vie získať tú prelamujúcu silu, pretože niekedy v modlitbe, aj keď je Božia prítomnosť, cítiš, že je Božia prítomnosť a predsa cítiš, že aj keď je Božia prítomnosť, k tomu, aby si dosiahol svoj výsledok, ako keby existoval nejaký odpor. A práve preto je dôležité, aby my sme obhajovali Božím slovom seba samého pred Božou tvárou a pred Božím trónom. Dokonca Boh nás v tomto trénuje, aby sme v tomto stáli. Je také miesto v Petrovom liste, v prvom, pardon, v prvom Jánovom liste, kde je napísané, že píšem vám, mládenci, že ste silní a že ste zvíťazili nad tým ním pre slovo Božie zostávajúce vo vás. Amen. Teda je dôležité, aby my sme brali tieto slova, aby Ty si bral tieto slova, aby sme ich priniesli do Božej prítomnosti. To je výzva, ktorú nám Boh dal. A keď sa modlíme, prvá vec, čo robíme, keď sa modníme týmto spôsobom, je, že v modlitbe spájame svoju silu s Bohom. A to je veľmi dobré, pretože naša sila je veľmi malá a je veľmi obmedzená, ale spájame sa s tým, ktorý je Shaddai, silný Boh, všemohúci. Amen. A povedz, ďaká Bohu. Keď sa modlím, spájam svoju sílu so všemohúcim Bohom. Amen. Spájame sa s tým, ktorý je El Shaddai. To je prvá vec, ktorá sa deje v modlitbe. Už nie som iba ja, keď sa modlím a obhájim seba samého pred Božou tvárou. Boj už nie je iba môj. Samozrejme, my stojíme v tomto boji, a Jozua, napríklad, Biblia hovorí niektoré veci, neviem, či ste si to všimli, lebo to sú také malé vsúky, ktoré niekedy nájdeš v Biblii, ktoré si môžeš myslieť, že sami o sebe ani nie sú také dôležité. Napríklad Jozua, keď dobíjal mesto Aj, tak najprv prehrali kvôli Achanovmu hriechu, ale potom, keď išli znovu, Boh mu dal tú stratégiu, čo majú urobiť a ako majú prelstiť tých mužov mesta Aj, pretože oni nabrali obrovskú odvahu, synovia Izraelovi trošku boli zneistení a mužovia aj naproti tomu mali psychologickú prevahu, pretože už raz výťazili a cítili sa menej ohrození. Teda to bol, bola taká hra nervov. Vojna väčšinou je hra nervov. To nie je proste o tom, kto je silnejší, väčšinou je o tom, kto sa sebaistejšie postaví a tak ďalej, pretože získava tú psychologickú výhodu. Pozrite, na Ukrajine tam zúri krvavá vojna, ne, my sa teraz nevyjadrujeme ani na jednu stranu, ani na druhú, ale vidíte, že tá psychológia dá sa vidieť, pretože najviac sa hrá o to, že kto má aké zbranie. Teraz Rusi hovoria, že Američania za žiadnu cenu nesmú dať najnovšie zbranie Ukrajincom. A, a, a zase Ukrajinci hovoria, že je možné, že Rusi majú také zbranie, ktoré nemajú ani Američania, pretože to je presne také, ako v školke, keď hovorí, že ešte raz si do mňa začneš, tak príde môj otec a dá ti takú facku, že odletíš do Ameriky. A to je presne takáto hra nervov, že kto má silnejšieho medvedia za svojim chrbtom. Proste o tom to je vojna. Keď čítate vojenskú stratégiu, to nie je v prvom rade o tom, že kto ako strieľa, kto ako pochoduje, kto ako silnejšie kričí a tak ďalej. Celé je to o tom, kto vie vytvoriť ilúziu nepremožiteľnosti. O tom to je. Či sa podarí prinútiť nepriateľa, aby bez boja sa vzdal a samozrejme musí platiť reparácie a tak ďalej a ten, ktorý vyhral, má silnejšie ramená, pritom ani nemusí byť silnejší. A presne tak to je, teda, preto o tom hovorím, pretože Biblia nám ukazuje niektoré veci, čo sa týka boja a hovorí, že to nie je v prvom rade náš boj, boj je pánov. A keď my máme za sebou bána, nikto nie je väčší ako Boh. Preto je isté, že my výťazíme v každom boji. Amen. Povedz, ja vždy výťazím. Amen. A Jozua, teda v tomto boji s mestom aj, pretože oni mali obrovskú výhodu, Boh mu povedal, že keď začne boj, vystri kopiu proti tomu mestu. A hovorí, budeš držať vystretú túto kopiu až dovtedy, kým nezvýťazíte. Teraz prečo mu to Boh povedal? Pretože bol aj, bolo aj to, že na Zemi sa bojovalo, na Zemi prebiehali tie veci, ktoré museli prebehnúť, ale absolútne dôležité bolo to, aby aj v duchovnej oblasti prebiehal boj aby bolo jasné, že tam sa presadzuje to víťazstvo, ktoré prináša Boh, ktoré prichádza od pána. To víťazstvo kráľovstva muselo byť presadené a tá kopia, ktorú držal vo vzduchu zbyhnutú Jozua, presne toto reprezentovala, že tam nešlo iba o samotnú stratégiu, ale o to, že bola tam aj duchovná zložka, ktorá do toho musela byť vnesená. A presne toto sa deje, keď my obhajujeme samých seba pred Bohom a pred Božou tvárou, že robíme túto vec. Spájame svoju sílu s Bohom. Amen. Druhá vec, o ktorej hovorí Božie slovo je, že keď sa modlíme, my máme spoločenstvo s Bohom a toto spoločenstvo na nás vplýva, či chceme alebo nie. A keď sa modlíš, tak deje sa presne to, čo s Mojžišom, ale v malom, deje sa to, že Mojžiš, viete, že 40 dní, keď strávil v pánovej prítomnosti, a vrátil sa späť z vrchu Sínaj, jeho tvár žiarila ako slnko. Sláva, ktorú mal Boh, nabila sa do Mojžiša. A presne toto sa deje, keď my sa modlíme, že pánova Sláva sa nabije do tvojho života. A poviem vám, že to je veľmi dôležité. Kresťania, my, my sme veľmi dôležití ľudia na tejto zemi. Napríklad veľakrát sa ľudia pýtajú, že ako mám získať svojich neveriacich príbuzných. Aj teraz, keď som bol v Belgicku, býval som u jedného takéhoto chalana, a, a, tam ma ubytovali u neho a veľa sme sa spolu rozprávali a, a on hovorí, že ako ja môžem svedčiť svojej rodine, ako sa môžu obrátiť, pretože aj keď on mal takýto a, ťažký život, tiež sedel v base, bol dealer, bol pasák a tak ďalej, ale hovorili o ňom, že on je taký nepodarok, pretože jeho rodina to patrí medzi high society v tom meste, jeho máma x úspešných biznisov otvorila, sestra je známa v show biznise a tak ďalej. Žijú tam už 25 rokov, aj keď sú to slovenskí Rómovi, a už 25 rokov tam žijú a skutočne vybudovali úspešný život. Len tento chlapec trošku sa skáziel a pýta sa, že ako môžem svedčiť svojej rodine. A ja hovorím, počúvaj ma, najdôležitejšie je, aby videli to, že tvoj život bol zmenený Božou mocou. Pre nich toto je najdôležitejšie svedectvo, aby videli, že to netrvá mesiac, dva, tri a možno to bude trvať rok, dva, tri, ale keď toto budú vidieť, oni určite prídu, pretože vedeli, ako si žil a nikto z nich nedokázal ovplyvniť tvoj život, ale Ježiš ťa zmenil od základu. A to je presne to, my keď sa modlíme, priatelia, jedna časť je to, že hovoríme evanienium, hovoríme neznámym ľuďom. Ale stále sú tu ľudia, ktorí sú v našej blízkosti, naši príbuzní, stále sú tu susedia, ľudia, ktorí nás poznajú, naši priatelia. A pre nich je veľmi dôležité, aby my sme strávili čas s Bohom, pretože keď strávime čas s Bohom, náš život je nasiaknutý Pánom a my keď sme v ich blízkosti, oni vedia cítiť túto vôňu Krista. Aj preto je dôležité, že my robíme tieto veľké akcie. Jedna časť je to, že tam deklarujeme evanílium, ale druhá časť je to, že tí ľudia prídu a sú z toho úplne hotoví a pýtajú sa, že prečo to robíte. Kladú si otázky, že čo to je, prečo to je, ako je možné, že niekto je ochotný také peniaze do niečoho navariť a proste nič z toho nemá a tak ďalej. Ľudia si kladú túto otázku a skutočne naša úloha je, aby my sme svietili, aby sme odrkadľovali Krista. Není to jediná úloha, ale je to jedna z oblastí strategickej evangelizácie, ako sa dá dlhodobo vplývať na ľudí, medzi ktorými žijeme. Preto keď ty si s Bohom, je to veľmi dôležité, aj, aj Pán to hovorí, aj Petrov list to opakuje, aj v, aj v Exodus to je zapísané, že buďte svätí, lebo ja som svätý, a keď sa stretávaš s Bohom, stávaš sa svätý, ako je Boh. Pán ťa posvecuje, on je Jahve, Kadeš. Amen. Povedz mňa, posvecuje Boh. Amen. A má to veľmi veľa ďalších vecí, pretože Boh je Bohom viery. Keď si v Božej prítomnosti, tak o mnoho ľahšie sa ti verí a dôveruje pánovi, pretože tá skutočnosť, tie veci, ktoré Božie slovo hovorí, naraz sa ti stávajú skutočné a stávajú sa pre teba pravdou a realitou a stávajú sa osobným zjavením v tvojom srdci a v tvojom duchu. A ďalšia oblasť, prečo sa modníme, čo je také dôležité, je, halenúja, je to, že my prinášame Božiu vôľu z neba na túto zem. Keď sa modlíme, spôsobujeme to, aby Božie túžby, aby sa mohli naplniť tu na, na zemi. Keď sa modlíme týmto spôsobom, že obhajujeme sami seba na základe Božieho slova. Teda to je výzva, ktorú nám Boh dáva. On hovorí, príď ty a rozprávaj, aby si bol spravodlivý. Boh dáva túto výzvu tak, ako sme prijali výzvu a musím vám povedať, že niekedy my toto nechápeme. Pozri, napríklad, vždycky sú dve možnosti. Keď prvýkrát si počul o Ježišovi, niekto sa ťa spýtal, chceš prijať Ježiša, možno si bol v cirkvi a reagoval si na výzvu, možno niekto ťa stretol na ulici, možno tvoj priateľ, ale vždycky si mal dve možnosti, buď áno, alebo nie. S tým, aby sme pristúpili k Bohu v modlitbe, je to úplne rovnaké, pretože aj tam kresťania majú možnosť, buď to na to zareagujem ako na výzvu, lebo to je rovnaká výzva ako na naplnenie Svetým Duchom, je to rovnaká výzva ako na utravenie, je to rovnaká výzva ako na čokoľvek iné, je výzva, ktorú nám dáva samotný Boh, aby sme prišli k Nemu, aby sme my rozprávali a súdili sa s Ním a aby sme obhajili samých seba. A je dôležité, či sa dneska rozhodne, že áno, Bože, ja príjmam túto výzvu a budem k tebe prichádzať, prichádzam k tebe týmto spôsobom a budem to robiť znovu a znovu a znovu a vždycky obhajím svoj prípad. Máme jeden, a už nebudeme zase čítať, ale jeden príbeh som vám chcel ešte povedať, čo sa tohto týka, z Lukášovho Evanienia. To je príbeh, pardon, z Marka, 7. kapitola, 24 až 30. Tam je príbeh tej ženy Syrofeničanky, ktorý je veľmi zaujímavý, pretože ona prišla a to je príbeh ako z dnešnej doby. Matka prišla za Ježišom kvôli svojej dcére. Hovorí, moja dcera doma leží a hrozne sa trápi. Nevieme prečo. Možno sa stala prostitútka, možno začala brať drogy, možno padla do pornografie, možno si našla nemorálnych priateľov a proste oni na ňu tak vplývali, že stala sa zdemonizovaná. Proste to je prípad ako z dnešnej doby. To nie je nejaká nahoní vzdialená vec, to je proste prípad ako v dnešnej dobe následkom nemorálneho života, promiskutného života, možno padla do extrémne ťažkých depresí. Proste tých možností je veľmi veľa. To je proste presne prípad ako z dnešnej doby. A hovorí, páne, prosím ťa, príď a pomôž, zachráň A prišla k Ježišovi, to bol samotný Ježiš. A Ježiš jej hovorí tým jazykom, hovorí, že nepatrí sa zobrať deťom chlieb a hodiť ho štenia tam. A Ježiš ju skúšal. Ježiš ju skúšal, ako na to zareaguje. A musím vám povedať, že ona urobila to. A keď som ja teraz čítam hodne Evanielia, a keď som si toto prečítal, celé to na mňa padlo, a hovorím, to je presne ono. Ona obhajovala svoj prípad pred Bohom. Pretože hovorí, že áno, páne, a keby iba takto sme to chápaní, možno nevieme to celé uchopiť, pretože keď ona povedala, áno, pane, aj Šteniatá jedia z tých odrobiniek, ktoré padajú zo stola detí, tak si povieme, že moc tomu nerozumiem, čo mu povedala a ani neviem, že prečo Ježiš na to zareagoval. Ale ona hovorila Ježišovou rečou, ktorú hovoril aj Ježiš, hovoril trošku v inotajoch, ale ona presne vedela, čo hovorí. A prečo Ježiš povedal, že choď kvôli tomu slovu, choď, tvoja dcera je slobodná a vrátila sa do svojho domu a dcera bola slobodná, ona obhajovala samú seba pred Bohom a keď povedala páne, áno, ale aj šteniatá jedia z odrobiniek, ona musela niečo vedieť o Bohu, musela poznať Boha, Pravdepodobne bola z tých prozelických židov, ktorí sa pridali, ktorí, pardon, pohanov, ktorí sa stali prozeliti. To boli pohania, ktorí uverili v Boha Abraháma, Izáka a Jákoba a postavili sa na stranu Tóry, na stranu Božieho slova. Ja som presvedčený, že ona poznala napríklad Abrahámov prípad a mala to isté zjavenie, ktoré mal Pavol, že Abraháma Boh ospravedlnil ešte vtedy, keď nebol obrezaný, aby bol otcom spravodlivosti a viery všetkým neobrezaným, teda aj pohanom. A ako peča tejto spravodlivosti mu daroval obriezku, aby bol otcom viery aj tým, ktorí sú obrezaní. Ale vedela, že Boh s Abrahámom jednal a zjavil sa mu a začal s ním jednať ešte prv, ako dostal obriezku. Preto hovorí, že áno, pane, aj šteniatá jedia z toho stola, ktoré padajú z tých omrvin, ktoré padajú zo stola pánov. Pretože on mu hovorí, že áno, pane, ale vidíme Abraháma, s ktorým si nič nemal a predsa si sa ho dotkol a povolal si ho a dal si mu dedictvo a ja som taký istý človek ako Abraham. A pán hovorí, áno, kvôli tomu slovu choď a tvoja dcera je slobodná. Je možné, že čítala iný príbeh. Mohla čítať Šalamúna, ako sa modlil pri zasvetení chrámu. A keď hovoril, že keby prišiel aj človek z iného národa a modlil by sa tu, na tomto mieste, ty ho istotne vypočuješ a dáš mu to, čo žiadal. A mala to zjavenie, že Ježíš je väčší ako chrám. Pretože Ježíš to povedal, hľa, ten, ktorý je medzi vami, je väčší ako chrám. A ona tieto veci vedela. A prišla k Ježišovi a obhájila sa mu seba. A Ježiš, ktorý jej povedal, že choď a daj mi pokoj, nepatrí sa zobrať chlieb deťom a dať hoštenia tam, keď toto povedala, Ježiš hovorí, že kvôli tým slovám, kvôli tým slovám, kvôli tomu, čo si povedala, kvôli tomu, že si obhájila sa mu seba, choď a tvoja dcera je slobodná. Amen. Kvôli slovám. Povedz slova. Ja prinášam k Bohu slova. Prinášam slova viery, vyrieknuté v modlitbe. A moja modlitba obsahuje v sebe božie zasľúbenia. A ja poznám zmluvu, ktorú mám v krvi Kristovej. A na základe tejto zmluvy prichádzam k Bohu a On ma vypočúva a jedná s mojim životom. A ja prijímam túto výzvu. Môžeme sa postaviť. Bože, ja príjmam túto výzvu, aby som prichádzal k tebe, aby som prichádzal so slovami, aby som obhajoval svoj prípad. A ďakujem ti, že viem stáť za svoju rodinu, tak, aby si ma vypočul. Viem stáť za svoje deti a viem, že ma istotne vypočuješ. Vieme stáť za našu církev a vieme, že nás nikdy neodbiješ. Vieme stáť aj za toto mesto za tento národ a vieme, že odpovieš na našu modlitbu a ja ťa za to chválim a Bože vyvyšujem ťa a stojím pred Tebou a ďakujem Ti, že ja nie som viacej bezprávnym pohanom, ale som domáci Boží, som vyvolený Boží, som vykúpený pánov, Ježišova krv mi dá na toto zmluvné postavenie a ja v ňom stojím a prichádzam pre teba. A ďakujem ti za to, Otče, že mene Ježíš mám prístup k tebe pre tvoj trón milosti. A neprichádzam na prázdno, ale prinášam tvoje slova. A ty ma počuješ a odpovedáš mi a je to na tvoju slávu. A ja ťa za to chválim. Menej Ježíš. Amen. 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 Amen.